Mesto Brezno myslí na svojich seniorov, poskytne im od 2. apríla 3 poukážky, každú v hodnote 6 eur. Aby si senior mohol v roku 2019 vyzdvihnúť poukážky, musí k 31.12.2018 dovršiť 65 rokov veku, musí mať trvalý pobyt na území mesta a nesmie mať žiadnu podložnosť voči mestu Brezno. V prípade, že túto podložnosť, ale aj v deň vyzdvihnutia poukážok vyrovná, tak nárok na poukážku mu nezaniká. Poukážky si môžu seniori vyzdvihnúť v pokladni Mestského úradu v Brezne v pracovných dňoch v čase úradných hodín pokladne. Poukážky je potrebné vyzdvihnúť a použiť najnieskôr do 30. novembra 2019. Využiť ich môžu v 18 prevádzkach na území mesta Brezno. Je tam 10 lekární, 2 masérske služby, 2 pedikérske služby a 2 kadernícke služby. Využili ste už niekedy v minulosti poukážky pre seniorov? Áno, využila som hlavne na lieky a na masáže. Ja som tu obyvateľka 2 roky, tak teraz to využívam. Ano. Možno na akú službu si viete predstaviť, že využijete tých 18 eur? No, predovšetkým na naše klasické lieky, na tlak a takéto. No a potom masáž ešte tiež. Mesto počíta s rozdávaním poukážok pre všetkých svojich seniorov. V tomto roku ich je v Brezne 3440. Keďže poukážkový systém v meste Brezno funguje už od roku 2008, tak seniori sú už medzi sebou vzájomne informovaní. Informujeme ich samozrejme aj prostredníctvom médií, najmä webovej stránky mesta, regionálneho časopisu Horehronie. A vlastne je to na ich dobrovoľnosti, už individuálne potom vyzývaní nie sú. Mesto Brezno sa snaží poskytovať našim obyvateľom čo najlepšie služby a poukážkový systém u nás funguje už niekoľko rokov. Postupne sme navyšovali prostriedky aj jednotlivých poukážok pre našich seniorov a cieľom je samozrejme skvalitnenie života a možno aj spríjemnenie tých služieb v rámci nášho mesta pre našich obyvateľov, konkrétne seniorov. Mesto vyčlenilo na tento účel 70 000 eur zo svojej kasy.